Komik, herec, dramatik, pesničkár, spevák Milan Lasica zomrel vo veku 81 rokov pri finálnej kláňačke po koncerte s orchestrom Bratislava Hot Serenader z bratislavskom štúdiu L plus S. Lúči sa s ním celé Slovensko a my sa o ňom porozprávame s Milanom Kňažkom. Vítajte. Ďakujem. Pán Kňažko, vy si pamätáte ešte na to, keď ste sa prvý raz stretli s Milanom Lasicom? Určite áno, to bolo niekedy v 60. rokoch. Myslím si, že to mohlo byť ešte v Tatra Revue niekedy. Viem, že s Julom som sa stretol, keď som mal 12 rokov a Julo mal 17. A s Milanom o niečo neskôr, to už ja som bol teenager, už som bol nejaký puberťák. A už robili svoje predstavenia v Tatra Revue. Tam môj brat robil inšpicienta, ja som tam chodieval už ako 15-16 ročný. To znamená, Milan už mal 20. Už vtedy ste videli, že je teda mimoriadne talentovaný? On bol taký všestranný človek. No tak vtedy som nevedel, čo z toho všetkého bude, ale bolo mi to veľmi sympatické a nie len mne. Bolo to taký závan slobodného smiechu, čo vlastne prekáža všetkým totalitne orientovaným politikom a režimom, lebo smiech je prejav slobody. No a keď sa niekto smeje, to je skoro jedno na čom, tak je to prejav slobody a tam si kladú otázky títo ľudia, čo tým asi myslí. Ako veď nikto nedal pokyn k tomu, aby sa niekto smial, čo si to dovoluje. Veď to, na tom sme sa nedohodli. Viete, že toto bolo primárnym problémom vlastne pre Milana a Jula, ktorí nikdy nerobili politickú satíru ako takú, ale ten slobodný smiech im liezol na nervy, lebo nebolo to kontrolované. Inak oni teda spolu s Juliusom Satinským prinesli taký iný humor. Je to teda tak, že z toho krčmového, opileckého fórikovania oni prinesli zrazu niečo intelektuálne? Tak to by ste to scharakterizovali? No, taký charakteristik som veľa čítal, aby som nerád sa zapojil do takejto charakteristiky, do takejto schémy, by som povedal, do takého klišé, pretože ako mohol by kdekto polemizovať, kedy to začalo a ako. Naviac my sme boli veľmi ovplyvnení, teda ja, aby som nehovoril za nikoho iného, českou scénou, kultúrnou a tým pádom aj humoristickou, už ako dieťa vlastne som mal veľmi blízko k jazyku českému a sledoval som, čo sa tam deje, už vlastne Voskovca a Vericha, tie pesničky, tiež ako teenager. Už sme si spievali a hrali na gitare na niekoľko akordov. Takže ako si Julo s Milanom nadviazali na tento spôsob prezentácie, na tento spôsob videnia skutočnosti a nechýbal tam humor samozrejme. A nebolo to primitívne, naopak. Bolo to možno nie vždy intelektuálne, ale bolo to zrozumiteľné a malo to istú noblesu, tak by som povedal dnes. Vy ste to už naznačili. Ako sa vlastne dal robiť takýto humor za komunizmu, po okupácii, ale možno potom aj neskôr? Ako to vlastne bolo možné? No, s problémami. S problémami, pretože viete, môžem to dokumentovať ešte tým, že my sme boli spolu v divadle na Korze. Ja som sa vrátil z Francúzska v 70. roku a nastúpil som tam ešte rok. Som tam existoval a súčasť toho súboru vlastne bol Milan s Julom. Ešte Cornel Feldvári bol vtedy riaditeľ toho štúdia. Ja som tam mal nastúpiť v 68., lenže to sa ako si otvorilo o pár týždňov, mesiacov neskôr. Ja som medzi tým išiel do Francúzska oberať hroznú ako študent. Mal som to vybavené. No ako som to potom glosoval, hrozná bola taká veľká úroda, že som to oberal 2 roky. No a keď som sa vrátil, tak celkom prirodzene tá ponuka stále trvala do divadla na Korze. Aj keď nikto nevedel, že to bude iba rok. Ale celé divadlo im prekážalo, pretože to bolo slobodné, generačné divadlo a stále hľadali, prečo sa ľudia smejú a tlieskajú aj na ruských klasikov, povedzme, keď tam to ako si ten cenzor tam nič také nevidel. Tak nás obvinili ešte aj, že vyvolávame protisocialistické smiechy, doslova do písmena. To sa prenieslo potom ešte aj do Astorky, teda na Suché mýto, lebo prakticky celé Korzo sme prešli administratívnym spôsobom pod novú scénu. Akurát Milan s Julom odišli do Večerného Brna, ale počase sme sa znovu stretli, oni v spevohernom súbore, v operete, čo bolo samo sebe tak trochu komické, ale tam ešte Beďa Kramosil ako režisér a samozrejme aj Peter Raj a
ešte tam bol, myslím, nejaký režisér, dramaturg, ktorý skrátka ich tam prijali. To bola absurdná situácia. Bolo to pre ňa ťažké, keď ich zakázali vtedy na ten čas? No, nebolo to určite jednoduché. Tak trošku im stále, niekto im tak trochu pomohol. Trošku Solovič, lebo trošku neskôr... Bože, teraz mi vypadlo meno známeho slovenského spisovateľa, ktorý bol aj predseda Matice vtedy, bože môj, ja si spomeniem. Jeho, on vymyslel, že visí niekto na šnúrke niečích gatí, no spisovateľ, na jeden z najvýznamnejších slovenských spisovateľov, ktorý samozrejme bol v komunistickej strane, podobne ako Solovič, ale ako si inštinktívne cítili, že je to kvalita, ktoré je ubližované a že by bola škoda nepomôcť tomu. Tak to aj ťapák im pomohol nakoniec v tom zmysle, že mohli napísať scenár, áno, na pacha hybského zbojníka, alebo veľmi pomáhať, ale už nemohli tam hrať. To už by bolo priveľa. Viete, tak boli takí kontrolovaní, aby pre Boha náhodou nepovedali niečo, čo by ohrozilo naše budovanie socializmu v úvodzovkách, samozrejme. Bolo ťažké rozosmiať Milana Lasicu? Ale nie. Ako, ja som s ním... Takto, ja som mal 7-ročnú pauzu, viete, odkedy ma to vystrelilo do politiky, tá tribúna. No a v 97. sme si tak hovorili, už niekoľko mesiacov, či dokonca 2 roky predtým, že by nebolo na škodu si tak niečo zahrať. Tak vyslovene pre nás, pre radosť. A hovorili sme o tom neopatrne, lebo nás počul Porubiak a priniesol takú hru, že kumš, no keď toľko o tom rozprávate, tu máte. A na to sme si potom povedali, tak to skúsime. Presvedčili sme ešte Labudu do toho, režiroval to Porubiak, no a urobili sme kumšt. To bolo pre mňa návrat vlastne na javisko, ale veľmi jednoduchý, pretože to boli moji kolegovia, ktorých som roky poznal, roky s nimi hrával. A myslím si, že škoda, že sa to predstavenie nenakrútilo, lebo sme to hrali 18 rokov, až do chvíle, keď nás opustil Marian Labuda. No ale medzi tým, už potom, ako si prirodzene sme zase Porubiak vymyslel ďalšiu hru Život na trikrát, kde sme opäť boli my dvaja, ale pribrali sme do toho Milku Vašáriovú ako manželku Milana a Martu Sládečkovú ako moju manželku. Oni hrali taký veľmi neúspešný pár vo vede a v uplatnení sa spoločnosti. A ja neobyčajne úspešný, arogantný, skrátka súčasný človek v tom čase. A to sme hrávali tiež nejakých 14-15 rokov až do doby, kým taká pani, ktorá tam robila také dieťa v pozadí, ktoré stále plakalo, už to nevládala robiť, tak sme to zrušili. No ale pred 11 rokmi, nejaký 2009, a sme zase so Streniskom vymysleli takú hru Rybári kráľovský, kde opäť sme hrali my dvaja s Milkou Vašáriovou. A potom Milan napísal dialog, ktorý sa nazval Na fašírky mi nesiahaj. A tam už sme hrali iba my dvaja. Takže takto sa to od väčšej spoločnosti vykryštalizovalo celkom prirodzeným spôsobom. Pre mňa šťastným, ja som rád, že ich 24 rokov som mohol stráviť s Milanom na javisko a že sme nakoniec skončili pri tejto hre. A s kým budete teraz hrať? No, ja som na Slovensku zatiaľ skončil, tým pádom mám jednu agentúrne predstavenie s Milkou Vašáriou a s dvojmi mladšími kolegami, to už je bez Milana, ale neviem, či ho obnovíme, to uvidíme. Takže teraz už mi zostal Ubolka Polívku, hrám Horskú dráhu s Jitkou Ješkovou, pretože Eva Novotná otehotnela, s čím ja nemám nič spoločné. No. Takže už iba s ňou to budem hrať. A s Jiřinkou Bohdalovou Hrušinského už máme plán z Oprašovačiek od septembra, čo je úžasné, že môžem sa na Tane otehotnela, tak má 90 rokov. No, takže dúfam, že toto vyjde. Tak ja som skončil takým neuveriteľným spôsobom, že na Slovensku nič a v Čechách budem hrať dve hry v češtine. Ja, slovenský herec, ktorý preto neurobil nič, iba akceptoval tie ponuky a ostatné zariadila pandémia a osud, tak nakoniec je to takto. Ale niečo si budem musieť asi vymyslieť, budem musieť vymyslieť aj na Slovensku, pretože ako
to mi až dnes tak zišlo na úvahu, že vlastne už mám len dve hry v češtine, ktoré hrám veľmi rád, ale myslím si, že by som mal hrať niečo aj v slovenčine na Slovensku. Bol Milan Lasica iný v súkromí, ako ho ľudia poznali z tých inscenácií a z javiska? Spravidla tí, ktorí vyvolajú smiech na javisku, tak sú súkromí, taký skôr by som povedal utiahnutí. Nie celkom utiahnutí, ale že radšej mlčia. Ale pretože s Milanom sme sa už toľko narozprávali za tie tisíce hodín, keď zrátam všetky skúšky, predstavenia, pauzy, hodiny pred predstavením a jazdy v aute a na golfe, tak sú to tisíce hodín určite. Čiže my sme si nemuseli veľa toho povedať, aby, veľa vysloviť, aby sme si povedali veľa. Že sme si skrátka v tomto rozumeli, no, rozosmiať. Napríklad v tej hre Na fašírky mi nesiahaj, to je hra o tom, ako jeho okradli na hajzli. Áno? A ja hovorím, ako mňa okradli v obchodnom dome, a to neboli žiadne amatéry, však nič nevie, kedy, človek nevie, kde, kedy okradnú. Tak. A ja opisujem, že ako mi ukradli všetko, čo už som nemal ani, nie že cent, ani peňaženku som nemal. A raz na takom festivale v Prahe som k tomu dodal, neviem prečo, v takých hrách, ešte aj hrebeň mi ukradli. A Milan sa strašne rozosmial takej nevinnej veci, lebo to pôvodne nenapísal. No. Mm-hmm. Tak som to potom tam nechal, doplnil som to ešte, hrebeň po otcovi mi ukradli. No. Skratka, určite sa často rozosmial, dokonca aj na javisku, pretože boli chvíle, kde sme si dovolili trošku odbočiť od tých konštant, od tých napísaných textov a dostali sme sa tak trošku do improvizácie. A to bolo veľmi lákavé a pútavé. A nebolo to iba v tejto hre. V každej hre vlastne boli chvíle, že sme sa vybrali akoby na prechádzku a potom sme sa zase vrátili samozrejme. A to bolo pre mňa veľmi lákavé, že sme sa dokázali takto aj popri celkom serióznej scéne, sme sa dokázali chvíľku poprechádzať, povedať si niečo, vzájomne sa pobaviť, ale súčasne aj divákov samozrejme, ktorí nevedeli, čo tam patrí, čo tam nepatrí. A potom sme sa znovu vrátili a pokračovali. Akorát kolegyne, dievčatá z toho boli také, že nazvali sme to potom, že aj my máme svoju partičku. Zacitujem Daniela Heviera, ktorý vlastne spomínal dnes na Milana Lasicu takto. Vždy som sa pohoršoval, ako si niekto môže mýliť týchto dvoch dvojici Lasica Satinský. Až sa mi podarilo fopa, keď som vydával knižky pána Satinského a mal som ho plnú hlavu, oslovil som pána Lasicu, pán Satinský. Hneď som sa opravil a ospravedlňoval som sa a on veľkoryso a nonšalantne odvetil to nič, pán Feldek. Tak reagoval Milan Lasica takto pohotovo na počkanie? Ale áno, v tomto mal veľký talent a aj skúsenosti. A hlavne on vedel, čo je pointa. Viete, kde treba urobiť pauzu a čo treba povedať. A on nebol priateľ mnohých slov. Boli dôležité iba tie slová, ktoré naozaj sú potrebné. A ja som sa snažil tiež o podobný spôsob vyjadrovania. Netreba veľa slov, niekedy stačí menej, ale treba povedať tie dôležité. V pravú chvíľu, na pravom mieste. No, takže bolo to pre mňa niečo veľmi, ako som povedal, inšpiratívne. Vždy, keď som počúvala nejaké rozhovory s Milanom Lasicom, alebo teda nejaké jeho intervia, tak on mal síce 81 rokov, ale ja som teda mala vždy pocit, že on vôbec nebol starý. To je známe, že človek je tak starý, ako sa cíti. No nie je to celkom pravda, samozrejme, pretože ten, kto povedal, že 90-ka je požehnaný vek, sa trošku sekol. 40-ka je super, požehnaný vek, naozaj 41, aj bolo, keď som zabehol maratón a myslel som si, že všetko dokážem ešte, fyzicky aj psychicky. No, ale na druhej strane platí jedno, a to sme sa opäť poučili na golfe, kde nás pustil dopredu jeden Francúz a povedal, choďte kľudne, ja mám celý život pred sebou. A potom sme sa dozvedeli v golfhouse, že mu ostáva niekoľko týždňov, že umiera na rakovinu. Tak my sme si stále hovorili, však máme celý život pred sebou a ešte sme často si opakovali v šatni, že máme jednu obrovskú výhodu voči ostatným, že sme v takom veku, že my už nemôžeme umrieť predčasne. Čo je pravda, keď to vezmete ten priemer vekový, ale Milan predsa len
bez ohľadu na vek, pre mňa umrel veľmi predčasne. No. Opäť ho teda zacitujem, a to teda z jeho zbierky Piesne o ničom, a tam má taký epitaf, je to krátke: nepátraj, čo bude potom, nehľad na svet s nechuťou, kto sa zmieril so životom, zmieri sa aj so smrťou, spomienka ťa občas skriesi, občas trochu stíši bôľ, nenariekaj, že už nie si, radšej buď rád, že si bol. To napísal Milan Lasica, sedí to? No, tak on mal skvelé texty, áno, určite to sedí. Určite to sedí. V tom je ukrytá istá múdrosť, istá pokora, ale aj taký pozitívny vzťah k životu. Viete, že treba žiť do poslednej chvíle. A nie náhodou Milan odišiel tak, ako odišiel. Dnes mi poslal Ludo Birman, ten producent, takú SMS-ku, ako je to strašné a hnusné a tak ďalej. A že teda sa cíti zle. Ja som mu napísal, áno, máš pravdu. Ale smrť, ak dokáže byť krásna, tak sa jej to práve teraz podarilo. Len mohla ešte chvíľu počkať. No. Pri tej kláňačke. To je zaujímavé, že to takto dopadlo. Áno. Na druhej strane, viete, toľkokrát už mal ako smrť na jazyku. Viete, že sa lúčil. Roky mi hovoril, ja už skončím pomaly, už ma to nebaví, ja už nebudem hrať. A keď sme došli do Prahy, vystúpili sme z auta, že ideme hrať, tak povedal, už aby sme boli doma a podobne. Viete. Ale nemyslel to vážne, samozrejme, pretože odrazu na javisku prišiel mladý človek plný energie. A keď odišiel z javiska, tak opäť odišiel unavený a že ten vek bolo vidno, takže toto asi treba rozlišovať. A myslím si, že toho aj držalo pri živote. A toľko sme očakávali, že nás opustí, už keď sme spolu havarovali, napríklad bol na tom zlé vtedy, alebo keď mal ten bypass, alebo tú chorobu zase operovaný s črevami a tak ďalej, mal toho hodne. Ale stále to bral tak, že ako nejaký politik, nebudem ho menovať, koľko mám bypassov? 2? No ja mám 3. Viete, že to bral ako výhodu, ten život. Že to je predsa len istý dar. A že napriek všetkému handicapu, veku a zdravia, možno ten život vnímať celkom pozitívne. No. Keď spomínate tých politikov, tak teraz SAS hovorí, že by chceli vyhlásiť štátny smutok. To by sa mu páčilo, myslíte? Je to niečo, o čo by stál? No. Tak samozrejme, on by už nestal o nič teraz. To treba sa opýtať najbližších pozostalých. Nemyslím si, že by... Aj keď on mal často vyjadrenia, nie priamo politické, ale k verejným otázkam, čo je normálne a čo má byť. Samozrejme, myslím si, že si príliš potrpel na takéto oficiálne pocty. Myslím si tiež, že by som s ním súhlasil, že tá skutočná hodnota tkvie v niečom inom a nie v týchto ceremóniách. Čím nechcem povedať, že by si to nezaslúžil, lebo že mnoho ľudí by to privítalo. Ja nakoniec tiež nie som proti. No neviem, či to je správne vyhlásenie od politickej strany, ktorá si myslím práve k nemu filozoficky nemá veľmi blízko. Vy ste to spomínali, že teda nebol človek veľa slov, ale teda vypointovaných, vážených slov, tak nie je to niečo, čo by sme si vlastne od neho mohli v dnešnej dobe zobrať, že vlastne on nehulákal, nevykrikoval, nevrieskal a predsa ho všetci počúvali? No to spočíva už v tom, že tie slova mali svoju váhu a vedel, kam smeruje. Ešte možno jedno by som vyzdvihol, to som už viackrát povedal na jeho adresu. On často hovorí, že je strašne lenivý. A dokonca aj doma, že keď je tak siláhne a čumí na televízor a podobne. A ja som mu jedného dňa povedal, šatný Milan, však buď rád, že si lenivý. Však ty si človek, ktorý učí na vysokej škole, hrá, spieva, režíruje, píše texty. Tak ty, keby si bol činorodý, s tebou by sa to nedalo vydržať. Koľko činorodých ľudí neurobí ani stotinu toho za celý život, čo ty urobíš za 2 roky lenošenia. Takže buď naďalej rovnako lenivý, kým to vydržíš.
Inak oni boli taká nerozlučná dvojica s Juliusom Satinským, on potom zomrel. Tak nie každému sa podarí vlastne potvrdiť, že funguje aj bez tej svojej celoživotnej dvojičky a že vlastne mu funguje aj ďalej ten humor a že je dobrý komik, herec. Tak jemu sa to vlastne podarilo okamžite. On, hoci mu ten Julius Satinský rozhodne chýbal, tak vedel to aj bez neho, nie? Odišla polovica z neho v istej dimenzii, viete, ale keď si trošku zalistujeme v histórii späť, tak aj v čase, keď tu bol Julo, tak každý z nich mal ešte nejakú aktivitu navyše, že nebolo len to, čo robili spolu. Viete, že Julo hral v rôznych divadelných inscenáciách, to isté Milan, v televíziách, tak rôzne vo filmoch. Viem, že s Julom som napríklad strávil dlhý čas spolu, že on točil iný film a iný film, ale sme bývali na jednom hoteli, takže to bolo niečo úžasné, lebo život začínal, až keď sme dotočili. Takže, a mali sme okolo seba ako stále veľa priateľov, známych a bolo to pekné. Takže každý z nich mal ešte svoju prácu, ktorá bola samostatná. Na to samozrejme Milanovi zostalo. Naopak, ešte sa to rozšírilo, pretože už s Julom pochopiteľne okrem archívu nemohlo byť nič iné. Ale často sme na ňo spomínali. Málo kedy vlastne sme si v šatni na ňo nezaspomínali. Čo by Julo keby a čo Julo vtedy a vtedy. A tak trošku aj na Mariana Labudelu, tých 18 rokov nám tiež. Okrem toho sme boli si blízke aj predtým. Záverečná otázka. Aký odkaz tu nechal podľa vás Milan Lasica? Čo by sme si mali teda zobrať z jeho života, čo by chcel, aby sme si možno zobrali z jeho života? Možno to, že život v akomkoľvek štádiu sme, nekončí a že netreba si ľahnúť v papučiach doma pred televízor a čítať staré noviny alebo pozerať všetky kanály, ale že treba stále byť aktívny, pretože stále žijeme. Neživo, nedožívame. Sú takí ľudia, čo žijú a potom dožívajú, takzvané. No ja už mám toľko rokov, ja už som robil dosť, idem dožívať. Ale Milan nedožíval, stále žil. To je jeden aspekt, no ten druhý, že netreba sa brať príliš vážne. Ja keď počúvam niektorých dôležitých ľudí, ktorí sa počúvajú s takým zaujatím, viete, že v živote nič dôležitejšie počuli ako to, čo práve hovoria. Dokonca sú schopní sa niekedy prekvapiť to, čo povedali. To je len svedectvo o tom, že myšlienka neexistovala predtým. Najprv bolo vyslovené slovo, až potom sa zamysleli, čo to vlastne vyliezlo z tejto chodiacej Sorbony. Takže netreba sa brať príliš vážne. A keď je situácia najvážnejšia v živote, najtragickejšia, tak je humor najpotrebnejší. Takže netreba rozdeľovať život na vážne veci a na humor, pretože ono je to spolu tak previazané, že je dobre mať to stále pri sebe a v sebe. To by, hádam, stačilo. No a možno to, že vlastne to stačí. Tak ďakujem pekne, že sme si spolu zaspomínali na Milana Lasicu s Milanom Kňažkom. Ďakujem. Ďakujem aj. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.